Počúvajte, ľudze moji. Je čas sa na to pozrieť tým kritickým pohľadom. Streliť hat-trick v NHL je výnimočné, ale čo takto dať gólov v jednom zápase rovno 5? Za 107-ročnú históriu NHL sa to podarilo len 47 hráčom v 63 prípadoch. Prvým bol v roku 1917 Joe Malone, naposledy sa to podarilo v decembri roku 2022 hráčovi Buffalo Tageovi Thompsonovi. V tomto liste nájdeme aj dvojicu Slovákov, a to asi dvoch najtalentovanejších strelcov v našej histórii, Peter Bondra a Marian Gáborík. Ale hokej sa viem hádať s každým. Toto video vzniká v spolupráci so mnou z kanála Na puku. V tomto videu na kanáli Športové zostrihy sa dnes pozrieme na legendárny zápas Mariana Gáboríka. Písal sa 20. december 2007 a klub slovenského ostrostrelca Mariana Gáboríka privítal na svojom ľade New York Rangers v bráne s legendárnym Henrikom Lundqvistom. Marian Gáborík bol historicky prvou hviezdou klubu z Minnesoty. Bol draftovaný pri vzniku tohto klubu v roku 2000 ako trojka draftu. Tento slovenský rekord prekonali až v roku 2022 Slavkovský s Nemcom. Marian od začiatku dokazoval svoju povesť strelca. V roku 2007 hrával v jednom útoku so svojím trenčianskym kamarátom Pavlom Demitrom. A tu sa už dostávame do legendárneho zápasu. New York Rangers mali toho času veľkú českú kolónu na čele s Jaromírom Jágrom a zápas otvoril tiež Čech Michal Rosíval. Marianovi sa však podarilo vyrovnať a v druhej tretine dosiahol hat-trick. Burns off on up half wall. Gaborik is in. Tiny shoots. He scores! Gaborik backhander. Hat trick for Gaborik. Power play goal. 3-1 Minnesota. And here come the Hats. V tretej tretine následne pridal dva ďalšie zásahy a skóre zápasu bolo 6-3 pre Minnesotu. Marian bol pri všetkých góloch svojho tímu, keďže zaznamenal aj asistenciu pri góle Piera Marka Boucharda. Svojím 5. gólom vyhnal z brány Henrika Lundqvista, člena hokejovej siene Slávy. Pavol Demitra si pripísal 2 asistencie. Na konci zápasu fanúšikovia v XL Energy Center v stoje aplaudovali slovenskému hrdinovi. Možno aj vďaka tomuto výkonu si Rangers vyhliadli Gáboríka o 2 roky, keď ho priviedli do svojho tímu. Marianova cesta pokračovala aj v Columbuse, odkiaľ odišiel do Los Angeles, kde sa stal najlepším strelcom play-off pri víťazstve Stanleyho pohári. Svoju kariéru zakončil v Ottave. Gáborík mal povesť strelca, celkovo v NHL odohral 1035 zápasov v základnej časti, v ktorých dal 407 gólov a 408 asistencií. Tých gólov mohlo byť oveľa viac, ale v Minnesote, kde strávil najdlhší čas svojej cesty, vládol železnou rukou tréner Jacques Lemaire, ktorý stával svoj štýl na nepriepustnej obrane. Gabi zároveň trpel častými zraneniami ramena, vďaka čomu vynechal veľké množstvo zápasov, ale aj tak je 4. najlepším strelcom slovenskej histórie. Ak sa vám video páčilo, daj like a pre viac hokejového obsahu daj odber na kanál Športové zostrihy.